Nové dôkazy a objavy môžu odhaliť presné miesto biblického vrchu Sinaj, kde boli Mojžišovi dané 10 prikázaní. Nová videosimulácia vychádza z biblických textov a nových zistení za posledných 50 rokov a oživuje tieto kľúčové biblické udalosti. Objavy týkajúce sa exodu z Egypta cez Sinajský poloostrov a prechod cez Červené more na Arabský poloostrov do oblasti dnešnej Saudskej Arábie k hore Sinaj naznačujú, že tieto udalosti môžu byť významnejšie, než sa tradične predpokladalo. Archeologické nálezy, ako sú pozostatky egyptských vozov a zbraní na dne mora, poskytujú nové dôkazy o historickej presnosti biblických príbehov. Tieto objavy môžu ovplyvniť naše chápanie biblických udalostí a ich významu v histórii. Video ukazuje miesta ako Šukkot, Elam, púšť hriechu, prístav Nuvejba, Mara, Elim, Jetrové jaskyne, Refidim, oltár Jehovu Nisi, Možišov oltár, Áronov oltár a Eliášovu jaskyňu, ktoré sú kľúčové pre pochopenie biblickej histórie.